V novej práci... V tejto spoločnosti je špion. ...je zmetená. Môže to byť ktokoľvek, všetci sme podozriví. Tak ja pomaly pôjdem. Ak nastúpila včera, nemôže byť špiónom. Ak tú zložku nájde môj brat, Leila a ty ste na dlažbe. Ale vie, čo chce v láske. Vítaj sa, Nem moja. Kvety som kúpil už včera, takže sú trochu zvednuté. Nikdy sa za drahúšika nevydám. Nový romantický seriál... Prečo sú krásni muži vždy takí zlí? Asi to tak má byť. S hlavou v oblakoch. Dnes o 21:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.